Don't run, don't yell, don't scream, don't poop on floor. Majo, to je pre teba. Don't poop on floor. Ja, Ty si taký poseroutko. Don't scream, ty kokot. Stay close to mom. Don't touch Freddy. Ja ho chytím. Super. Tu, Majo, pozri sa cez tie dvere. Čau. To si. Pozri sa tam, cez tie dvere. Hej. Aha. Oj! Do piči! Oj! Vieš, on už aj... Whatever you do, don't go into that basement. Say less. Bude ťa naháňať proste, dokým ťa nezajebe. Oj! Jež... Piča. Nah. Majo. Mace? Aha. Fuck off. Idem doprava. Majo, Nie! Majo! Bež za mnou! Ty si zomrel? Ja som slepý. Nie, Majo! Majo, ty si kokot. Ja som sa obetoval. Ja som sa obetoval. Ty si sa obetoval tiež? Hej. Chod tam, Majo, for the views. You're teasing me, you're naughty. Fuj, more, čo máš s ksichtom, ty? Aha, počkaj, to je druhý. Ty nemáš dvere? Nemáš last clue for the mystery? Si, že všade je druhý? Aha. Nie. Aha, tam je tiež? Daj! Už vieš, prečo som ti vravel, že nemáš ísť chrbtom? Aha. Aha, čau! Máš halušky? Brinzovú kašu má iba. Halušky! Uf. Halušky, prosím. Gate nosím. More, kde si? More. Vieš čo? Takáto gazdina, more, chop, huj! Asi ide sem. Neviem. Jaj, dobre. Počkaj, trošku ti to naladím. Hej, Nikona, zastavila, už si znovu. Čo, nebojíš sa ma už? Dobre. Jaj. Veď nemusíš ísť až tam, Majo. Ona sem nejde do tejto chodby, starý. Jaj. Bacha, buď takto buď, nevíde. Aha. No čo? Digona zase zastavila, more, už ide ďalej. Jojoj. Ty si čo zač? Nestoj tu, veď! Puf. Nie? Neraď mi, ty! Hej, po mne poď iba, hej. Ježiš. Ježe pôjde z druhej strany, more. Už ty vieš, dead. Počkaj, čo? Ježe pôjde z druhej strany. Jeden je zemný a druhý je vzdušný, to je... Nej, zemný a vzdušný. Armáda, vieš? To nemohol dať. Ale vieš, čo ti ja poviem? Že som v safe zone a kokote. Majo. Pozri sa sem. Aha, veď to je oný. Masaryk. Ty si bodyba, choď do piči. Pozri za seba sa obzri. Hej, môžeš tú spermiu, more, máš na horčice máš, kurva, máš horčicu na hlave, choď do piči. Čo znamená devoured? Domine Patris et Spiritus Sancti. Unblocked? Ojoj. Ja ešte hovorí unlock. Čo bolo, more, ja som to nestihol identifikovať. A to počuješ na nej, že tá ťa chce. Otvorej tie dverce. Pusti ju na teba. Ty si kokot. Ja? Ja! Ale nebude ma nikto naháňať. Nie. Zes mi moju cicinu. By the way,
By the time you are reading this, it might be late. 8. More chod do piči, ty kokot sprostý. She already got to the others too. I was the last one. I don't think I'll make it out alive either. Your friend Kyla. Si kokot. Fakt si kokot. Prečo? Na budúci držíš piču. Čo? Obzri sa. Giat! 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 Ježiš Maria. Vietor veje po dolíne. Ide Janík, ide po dedine. Pri Janičke. Takú si stichol, počúvaj, Majo. Giat! Hej. Tak Tam má ty už sa nohy veľa ako nenabieháš. lopaty. Lopata. Sa veľa nenabeháš, ty. Tade to! Chodieval Janíčok! Giat! Ona sa smeje! Tade to! Á, môžeš cuckať, môžeš fajčiť handry, ty. Oj, no. Ešte dve? A tak 4. To máš krútenú hlavu, more, čo si sova, ty pičo? Jaj. Giat on the floor! More, pozri, aká je. Čo ti jebe, či ťa naspukli, more, vyzeráš jak žaba prejdená. Raz No puš! počkaj. Ja som to tak nemyslel, raz puša! Pozri sa Ja na by ňu. som ťa ľúbil. To čo ma vypieklo? Prečo? Kde si ty, už choď preč. Dobre, mám piči, idem fajčiť. Počkaj. Ty si kokot. Ty si kokot, lebo nevieš počkať. Vravím ti počkaj a proste nepočká. Nie, nepočká, nie. More, ty si taký kokot. Prečo ja? To nie je normálne. Jak prečo? Na čo stojíš do piči? More, lebo... Vieš čo, dobre, vypínam to. Nervy mám na teba. Normálne si mi nervy spravil teraz. More, ty si taký kokot, až to není normálne. Hej. Hej. Ja si idem hrať autíčka. Hej. No hej! No Idem však si tak dohrať choď. svoj Volkswagen. No však aj idem! Dobre.